Čo tu robíš? Na turistiku trošku. Na turistiku kam? Pezinská baba? No, asi Pezinská baba nie. Bielý Kríž by bol fajn, ale tam asi sa nám nezadarí. Kamzík a ďalej. 22. mája 2024. Prechádzame pod železnicu a pokračujeme k miestam, kde sa na mňa žena usmieva. Prhlavý. Na šopke ešte skoro. Pod železnicu už nejdeme. Láska, ideme stúpať na Kamzík. Výstup na čo dosečený o tom, či to americké námestie, či ak tom tu všelijako hovoria. Aj s rozhľadňou. Už sme podľa mňa ďaleko za polovicou. Kamzík. Pravda by som, že kedy sa tam bola značka a teraz už tam nie je značka. Tu nás vedú po cestičkách tesne vedľa cesty. Tak sme zvedaví. Ideme skontrolovať, ktoré bufety sú otvorené v stredu do obeda. Kúsok od Kamzíka je Zuzka a značky a je tu málo značiek, láska. Aha, nie, tam už, tu už vidím tretiu. Tu vidíš aj ďalšiu? Áno, počkaj, teraz neviem, či dobre vidím, ale vidím. Zuzka zhodnotila chodníček na príjemnú nudu. Vtáčiky pospevujú. Pre zmenu buky. No poď, kde si? Nie si tu. Chýbaš tu. No. A už sme na spariskách. A tu začína pretrasovaná červená. Kadeľ ideš? Naokolo. Však, kadeľ to sa má chodiť. Ešte pár dozadu tento úsek išiel po asfaltke, ktorá dnes už je len cyklotrasou. A
My tu máme takýto pre turistov príjemnejší úsek, aj keď samozrejme je náchylnejší na vlhko a dážď a blato. Brezový háj. V malých Karpatoch. A môj známy obľúbený strom. Už sa blížime k inej značke. Modrej. Nielen, že máme výpalnisko presunuté, ale rozdvojené dokonca. Takže to je to druhé, ktoré ukazuje potom doprava. A môžeme si vybrať, či chceme byť na Bielom kríži za hodinu 55 alebo za 55 minút. Vybrali sme si 55 minút. Sa stretáme s žltou, ktorá tým smerom vedie k zbojničke. No a my pokračujeme ďalej po tejto pretrasovanej červenej. Ďalší posunutý smerovník, aktualizovaný. 35 minút už iba. Aj zelená, aby to nebolo málo, tak prekračovala červená modrú, žltú a teraz aj zelenú. A aj zelená, táto tu, ide k zbojničke. Dobrá, teda nie, ale žltá, áno, tam sa stretávajú. Táto zelená s tou žltou. Takže pokračujeme ďalej. Ja chcem ísť na Bielý kríž. Tu končí prvá časť pretrasovaného úseku. Tu sme raz s deťmi robili. Zaujímavé, aké je tu nakrátko tráva. Nechce sa mi veriť, že by to niekto nekosil, lebo neviem, môže takto rásť tráva, bobky. Takže ideme so Zuzkou ešte skúsiť ten druhý pretrasovaný úsek. My sme teraz úplne tam naľavo, ešte trošku dojdeme do lesa, vrátime sa pri jazierku, aby sme ho videli, takže našťastie podkovu neobchádzame. Takže ako sme vyšli, tak hneď zase po alternatívnej, po pretrasovanej teda. Dokonca hneď zamalovaná červená, takže to zmenili pred pár rokmi. Odtiaľ sme vyšli, altánok je tu a lúčka so zeleným jazierkom. Nepomýliť si to s trávou. Presne tak, sú to prirodzené kosačky. Teraz mi došiel význam tých kozích bobkov tu. Minule sme ani nevideli, že tu má takýto podkovovitý tvar, iba na mape. Teraz to už je úplne jasné. No zatiaľ tento druhý, finálny úsek teda Bieleho krížu nie je taký romantický ako tie predtým, lebo zjavne využíva ciest, ktoré tu už predtým boli. Uhýbame. No, zrejme trošičku užšiu cestu. Koľko to je na Bielý kríž? OK. Cesta sa naozaj trošku zdramatizovala. Prepletáme sa tu medzi staré aj mladé bučiny. Sotva si sa ušla. Také malé tieto vzdialenosti sú tu. No a tu končí tá atraktívnejšia časť. Čo? Dažďovka? Dobre, dlhá. Ježišmária. To čo tam robí? Takáto dažďovka. Čiže to bolo v tom prvom dieli. No, tu sa spájame s modrou, takže vlastne tuto už to poznáme z čias, keď sme vystupovali z Rače alebo zastupovali do Rače. Takže odzveme sa z Bieleho kríža. Učíme sa s Bielým krížom a už len zbehneme. Nečakaj, ja ťa dobehnem. Zbehneme do Rače na 65 a budeme doma. S tým už nebudeme divákov otravovať, takže sa lúčime. Dnešnú pretrasovanú červenú sme si prešli od Sparísek až sem kompletne.